Každý príchod je iný. Niekedy je to iba také, ako motýl, ako by ste boli zalúbení, ale presne opačne, že proste strašný stres. Taktiku už máš vymyslenú? Nohy. No, čo, však ma ubíja, nie? Tak len nohy, len to môže zachrániť. Nemyslím si, že ťa ubíja. Váhová kategorie žen do 51 kg a setkají se tady v ringu proti sobě dvě borkyně, které jsou obě ve svých váhových kategoriích v předešlých letech mistryněmi republik. Protože ta jedna je ze Slovenska a v rohu červené uši vidíme Soňa Valachová z Ružinova. Si myslím, že takú agresivitu som chytila aj z toho detstva. Keby bol otec možno viac doma, alebo keby sa menej hádali, možno aj to mi dalo takú tvrdosť. Dobre to nemaj. No, trošku do boku, že by som to posunul. Dobre, spododie, okej? Hej. Pekne aktívna brehna, dobiedzanie, tvrdé zastavovanie zo zadnej. Aj ten box nohy není ženský a preto napríklad som ho možno začal robiť aj tým možno, že kompenzujeme sa tým, že si ideme niečo vybiť. Ako som sa dostala k športu, to má taký dlhý príbeh. Postupom času, jak starneš, no tak si nájdeš vždy novú partiu a tak ďalej, tak som si našla novú partiu a bohužiaľ to nebola tá správna. Proste sme začali najprv fajčiť trávu a takto veci. No a potom už niekto došiel s koksom, ale to bolo málo, tak potom sme začali brať pervitín a takéto. To, keď prvýkrát došli s tým, tak to bola šúpa, to sme sa nevedeli toho zbaviť. A zároveň som sa povedala, že to bol rok, úplne celý rok som proste bola úplne mimo, naozaj neviem vôbec, čo sa dialo tam ten čas. Musela som povedať, áno mama, brala som proste drogy alebo čo. To pozrieť sa do očí vlastnej matke a potom povedať, tak to bol najhorší moment. Začala som si chodiť na tieto tréningy, také, že spaľovacie, chcela schudnúť. No a sa to začalo prehlbovať, že ma to začalo baviť viac, sme chodili častejšie, potom som už začala chodiť bez nej. Ale pre mňa to bol vlastne začiatok, som iba začala používať ruky, že čo, jak sa majú držať pri brade hore, čo je predná, čo je zadná. Sleduj bradu. Tá zadná spí, furt spí tá zadná. To je ono. Tie údery nesmú spať. Skončilo nám první kolo. Sa to má v pohode. Celkom, keď si ju prekryžila len dvakrát. Ona? Však a čože sa nerozbehla? Ty ju rozbehni, ne? Však keď ty nebudeš robiť, tak čo? Ona to má nabudované, ona je doma, ona nepotrebuje sa rozbiehať. Ne? Ty potrebuješ údery tam robiť, bez úderov sa nevyhrá. Za nič, ja sa nehnevám na nič. Aj to, že bolo to zlé obdobie, nešla by som to meniť, že by som to neurobila. Dalo mi to proste tvrdosť. Priestorová orientačná schopnosť je potrebná najmä v športových hrách, kde je vlastne nejaká... musím proste reagovať na to, kde mám svojho spoluhráča. Myslím, že dôležitá. Vo všetkých kolektívnych, napríklad v hokeji, v hádzanej. Určite. No, vždy mám super, keď dostanem ránu. Vládať! Dobre, bežím zasa, poď, bežím. Hop! Ono je ťažké sa zaradiť, že čo chcete vlastne v živote robiť. Po tej strednej ma napadlo, že ma strašne baví akože robiť s ľuďmi. No a do budúcna možno pomáhať ľuďom tým, čo majú nejaké problémy po zlomeninách a tak, to by ma asi viac bavilo. Ten box, neviem, už je toho veľa. Už furt každý už na to chodí.
Áno. To bolo práva. Však to vidíš. No. Na budúce už tancujete, dobre? Tak sa zabavte, prajem pekný víkend. Boksuj, bez úderov to nepôjde. No jo, no, výborne, výborne! Ale tak, neviem, no. A je teraz v máji druhého, myslím, že bude ten Floyd Mayweather, ten, čo ešte neprehral, No, s tým Mexičanom. Ten Floyd Mayweather tam, on je rekordný, on najviac zarába teraz tých boxerov všetkých. fakt? On myslím, že až do 100 ide miliónov. To aby som išla do profi. A tréner hovorí ináč že na Slovensku, že sa to neoplatí, no. Že proste že mala by som jeden zápas do roka a že aj tak tam by ma rozbili, lebo tam nemajú ani helmy, nič nemajú proste, že ich tam nehajú trieskať. Neviem, no, či jak to je. Ono, cez ruku, pravý hák, hneď! Toto, vzdialenosť, dva dopredu, jeden dozadu, poďme. Tak, udrž. To je ono, poďme, záber tam daj. Nezohýnaj sa tam, to čo furt hovoríme pol roka, kurník, to je začneš dobre a potom zrazu sa tam začneš klopiť, chytať, motať okolo toho, však boxuj, celé kolo odboxuj, poctivo do prdele. Hej, boxuj, v kuse boxuj. Samotný tréner mi dal tvrdosť, potlačanie emócií, aj keď neviem, či je to možno dobrá alebo zlá vlastnosť. Musíš proste ísť, či plačeš, či neplačeš. Som žena vždy, ale na tréningu nejsi tak úplne ženou. Nerozmýšľaš nad tým, že aha, mám dlhé vlasy, aspoň ja nie. Tak sa cítim lepšie, cítim sa prirodzenejšie. Môžem si proste hocikedy požmoliť oči, že nemusím si dávať pozor, že ježiš, bože, som namalovaná, alebo čo. Nikoho to tam nezaujíma na tom tréningu, aspoň nie mňa. Tam končí tá hranica ženská. Priskoč, vyhod ten úder, iba. A po sebe zadne. Jirka, boduj, Jirka. Dávaj sa tie lakte. Daj jeden lakte. Daj. Poďme. Prvý. Oči pekne. Sa mi často pri sparingu stáva, že niekedy úder je nižšie, než by mal byť, vlastne na tie vaječníky alebo na to brucho, tak je to taká vec, ktorej sa bojím. Moja. Dobre, jak si teda predstavuješ Budúcnosť? muža svojich snov? Fú, to je dobrá otázka. Nie, no tak najprv kariéra, v podstate škola a tak si to predstavujem, že možno potom by som sa na to viac zamerala. Nevylučujem to akože zo svojho života úplne, že by som teraz sa úplne proti tomu, ale moc to nevyhľadávam teda, lebo sa bojím, že ma to stopne v tom, čo chcem akože v živote robiť. No alebo to, čo by som chcela docieliť, je to zlý názor, alebo čo? Nie. A už sa ma to pýtalo veľa ľudí. No ono je to proste tak, toho človeka, ktorého sa zaujíš, musíš proste aj obdivovať za niečo. A keď ho nemáš prečo, časom sa vytratí to Presne, no. voľné povrchné a začneš vidieť jeho nedobré vlastnosti. Však aj... tak to je môj tréner, je môj, vieš,
otec, kamarát, proste brat. Dával si sa všetko. na tých trénerov. Veľmi jasné, to je ako priorita, ten tréner proste tam ide, že on ti radí v tom ringu a teraz ti poradí niečo zlé, tak ty môžeš prísť o nos, môžeš proste mať roztrhné obočie, jednoducho musíš mu veriť, či keď ti niečo povie v tom ringu, že urob to takto a tak ty to tak urobíš, tak veríš tomu, že má pravdu a proste ideš do toho s tým. Ježiš, ja super. Poďme, nespí. Pozor! Kašli na helmu! Boxuj, Soňa. Kurník, boxuj, neváľaj sa. Hore ruky, boxuj. Oceni boxu! Oceni, posledné kolo, poď boxu! Kebyže napríklad robím šport iba rok, tak si myslím, že by som nevydržala, že by som sa vrátila k tým kamarátom, čo som začala. Ale asi by som sa poflakovala, bola by som takým bežným človekom, za ktorého sa nepovažujem, keďže robím nejaký šport a mám nejaké cieľ, lebo tí ľudia nemajú podľa mňa nejaký. Furt je to len oválanie, to není žiadne boxovanie toto. Furt ty hlavu ti chytí, furt. Vieš, že končí to tým držaním. Vítězkou se stává horkyně v modrém Jana Juránová 3-0 na Budek. Ty čo som nevládala, Ježiš? Nevládala, že som ledala, ne, vôbec. Ale počula som niekoho, že neflákaj to, či čo? Otec si hovoril, že furt nespí. Na niečo aj odpísal na táci zo školy. Aj tak sa myslím, že by som nevedela, že Ale kvá. My si tam mali to za ringu. Teraz už sa môžeme o tom baviť, ale neskôr. Však ešte budú príležitosti. Keď dojdem do svojho cieľa, tak určite by som chcela prísť nejakým tým rodinným záležitostiam a deťom. Najprv som chcela mať, že jedno, ale keď máš väčšiu rodinu, je to lepšie, si obklopený ľuďmi, ktorí ťa poznajú, ktorí ťa majú radi a sú tvoja krv, sú s tebou, nikdy proti tebe. A tak chcem mať aspoň 10 alebo 20 detí.